Chcete predávať svoje výrobky na portáli? Vytvorte si inzerát. Ako môžete pridať inzerát? Ak ste sa už zaregistrovali na portáli, stačí, ak kliknete v pravom hornom rohu na Prihláste sa. Zadajte svoj prihlasovací e-mail a heslo. A kliknete na Prihlásiť. Ak ešte nie ste zaregistrovaní, na pomoc vám poslúži video číslo 1. Pre pridanie inzerátu stačí, ak v pravom hornom rohu kliknete na Môj obsah a zvolíte možnosť vytvoriť nový inzerát. Pri vytvorení inzerátu stačí vyplniť názov, ktorý čo najviac charakterizuje inzerovaný produkt. Ďalej lokalitu, čiže poštové smerovacie číslo, kde sa inzerovaný produkt nachádza. Tiež vyberte kategóriu, prípadne podkategóriu, do ktorej produkt najviac pasuje. Nezabudnite napísať cenu a zvoliť platnosť a typ inzerátu. Samozrejme, že pri inzeráte nesmú chýbať ani kontaktné údaje, ako meno, e-mail alebo telefónne číslo. Aby inzerát oslovil čo najviac zákazníkov, je vhodné pridať 1 až 5 fotografií a tiež aj popis produktu. Posledný krok pri pridaní inzerátu je len zvoliť možnosť, že súhlasíte s podmienkami inzercie na portáli Poctivé potraviny a stačí kliknúť na Vytvoriť inzerát. Ak sa vyskytol nejaký problém, neváhajte nás kontaktovať. Radi vám pomôžeme.